Tu máme pomyselné dvojičky a na Landererovej nás už čaká nabíjací hub. Pokračujeme, odbočujeme. Wow, tak toto je krása. Toto som tu nečakal. Wow. Nádhera. A máme to tu. Odstavené 4x Porsche Taycan a ešte jedno na podnose. Ja som tu zaparkoval so svojím BYD, ktoré by využilo z tohto výkonu iba 90 kW. Ale to Porsche, ak je to najnovší Taycan, to sa hneď na to pozrieme, tak ten dokáže spracovať až 330 kW. Celý ale nabíjací hub by mal mať pravdepodobne len 400 kW. V úvodzovkách len 400, ale popri tom Porsche Taycan je to skutočne len 400, pretože ako náhle by sa pripojili dva také kúsky, tak sa každému prerozdelí výkon 200 kW, čo je samozrejme stále brutálny výkon, ale už nedokáže využiť ani zďaleka svoj plný potenciál. Ak sa náhodou v tejto informácii mýlim, tak sa ospravedlňujem, ale tak som sa dočítal. Môžeme to zobrať po porade. Taycan 4S, v podstate vo verzii niečo ako kombi, volá sa to Cross Turismo. Taycan 4S, toto je pohon na všetky 4 kolesa, to by malo byť tiež. A toto má nejakých 500 koní aj volačo, z 0 na 104 sekundy, moje BYD. Tu je len označenie Taycan, takže čisto teoreticky je to čistá zádokolka, ktorá ani neviem, či dosahuje niečo cez 400 koní, možno v režime Boost. Myslím, že to stabilne nemá. A tu dokonca nie je ani žiadne označenie, čo vôbec neviem, čo to je za verziu. No a keď si pozrieme spredu, respektíve tu máme opäť 4S-ko, plná krása. A podľa prednej masky, no tak toto nie som si vážne istý, že by to boli najnovšie verzie kvôli týmto prieduchom. Najnovšia verzia tieto prieduchy myslím, že nemá, a tieto všetky to majú, čo teda znamená, že sú to asi staršie verzie. Čo sa týka nabíjačiek, tak to sú teda riadne obry. To je fakt obrovská nabíjačka. Vyzerá to tak, že tu máme konečne klasická platba kartou, to, čo bolo veľmi vyžadované od ľudí, ktorí chceli použiť jednoducho nabíjanie bez toho, aby boli kdekoľvek registrovaní a len si pípnú platobnou kartou, čo je veľmi zaujímavé. Nemám, teda mám, ale nechcem použiť. Bude pýtať odo mňa kartu. Chcel som si pozrieť tie údaje ohľadne ceny, ktoré mi tam zmizli. Pozrieme si tu. Takže AC-čko 50 centov, DC-čko za kWh 60 centov, ultra nabíjanie 70 centov, parkovná 1 hodina zadarmo, 3 € hodina. Takže ako náhle tu budete dlhšie ako 1 hodina, tak zaplatíte tie 3 €. Teraz ale by ma zaujímalo, akým spôsobom tu môže byť spoplatnené to lacnejšie nabíjanie, kde toto by malo byť do, ja neviem, 50 alebo 100 kW, lenže keď tu máme takéto silné monštrum, tak neviem, či to bude objektívne nastavené, a keď napríklad budem nabíjať ja a vycúcnem z toho iba 90 kW, tak automaticky mi bude účtovaná tá cena 60 centov, a ak by som mal takúto raketu, tak bude mi účtovaná tá vyššia suma. Samozrejme, vy si tie ceny viete výrazne znížiť, ako náhle si kúpite nejaký ten paušál od ZSčky a viete to skresať až na, myslím, že 29 centov za kWh. A dokonca aj na tom ultra nabíjaní, tam je treba, teda ak sa nemýlim, tam je treba zakúpiť si paušál za 90 €, v rámci ktorého už máte 400 kWh, čo je veľmi zaujímavá cena. Dizajnovo je to skutočne nádherné, toto obrovské logo Porsche medzi dvojičkami, plná krása. Fakt je to dizajnovo úplne perfektne spravené. A sú tu vlastne 4 super rýchle nabíjačky a tu sú 2 pomalé stojany. Každý asi po 22 kW z jednej strany
aj z druhej strany. A ak dokážu obidve strany dávať 22 kW, tak to je naozaj dosť slušný výkon. No, spustené to... Malo by to už byť spustené, ale zjavne nie je. Je to tu aj zaparkované a zablokované s týmito nádhernými kúskami. A v interiéri sa taktiež myslím, že nikto nenachádza. Je to tam všetko ale plne pripravené. Môžeme sa ísť pozrieť. Svietiť sa tam svieti. Aj kávička, všetko, ale nefunguje to. OK, tak tipujem, že dajme tomu od zajtra to bude naozaj reálne spustené. A to je z mojej strany všetko. Pokiaľ chcete vidieť viac takýchto videí, nezabudnite ma podporiť odberom. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte! Ak by bol výkon 400 kW na každej nabíjačke, spoločný výkon by bol až 1,6 MW. Myslím si, že to nie je reálne, no ak by to tak bolo, bolo by to skvelé. Brutál.